Svoju kariéru odštartoval pred viac ako 50 rokmi v slovenskej televízii ako športový redaktor a komentátor. V ankete OTO 2011 bol uvedený do siene slávy a celý život robil aj robí to, čo ho baví. Je to najdlhšie pracujúci športový komentátor aj moderátor Duško Gabáni. Ahoj. Ahoj. Tak 50 rokov, teda vyše 50 rokov, to už je naozaj veľmi slušné číslo. To znamená, že už vieš aj porovnávať to, čo bolo kedysi, keď si začínal a v akom je to štádiu teraz možno táto práca športového redaktora a komentátora, v čom sa to tak možno zásadne zmenilo tak za 50 rokov sa zmení všeličo. Aj vývoj televízorov, vývoj aut, polnohospodárstvo, všeličo. Kedy si sme pestovali to, teraz už iné. Ovce už nám pomaly miznú z tých košiarov, takže nielen kvôli medvedom, ale aj že už to nechce nikto robiť. Zmenilo sa strašne veľa. No ja som ešte zažil keď nebola digitálna televízia, keď sa točilo na filmové kamery, no a tam treba na kameramani dostali hokej, ktorý má tri tretiny, tak oni dostali cievka, neviem, jedna, tuším, tam bolo 30 metrov. Tak to dostali na každú tretinu, lebo to bolo Aquagever, to sa vozilo zo západného Nemecka, strašne drahé, kdeže, ako tam sa nemíňalo, tam sa šetrilo. No a on už musel byť tak šikovný, že vedel, pretože z okia bolo treba chytiť góly. No a o to ťažšie sa robil futbal, tam tiež veľa nedostali a tam museli mať cít, pretože to, keď tú kameru spustíš, to ide. Mm -hmm. A do toho šotu, neviem presne, už som to aj pomaly zabudol, ale tuším, čo okolo také minúty, aj niečo okolo 12 metrov sa použilo. To bol ten šot. A tomu ja hovorím televízná maturita, pretože kto redaktor nevie urobiť šot, ktorý má minútu, pol druhá do dvoch minút, tak je slabý redaktor. A to nemyslím len o športe, to sa týka aj kultúry, umenia, spravodajstva, politiky, všetkého skrátka. To je televízna maturita. A kto zmaturuje, tak potom môže ísť ďalej, ďalej môže ísť zrobiť debaty, besedy, môže chodiť komentovať veľké besedy, kde je 5-6 ľudí. No to už je taká tá nadstavba televízna, ale základ je ten televízny šot a tá maturita. A tam sa to potom strihalo v strižni. To bola taká basa, tam boli, to bola taká tak z látky, taká basa prázdna s takým rámom, celovým a tam boli také háčiky. A tam vždy, keď treba s so Laticou Romančíkov sme strihali, to bola manželka Jela Romančík, ale vynikajúca strihačka, tak vždy, keď sme, ja som, a redaktor si musí na štadióne napísať nejaké akcie, pekná strela, 11 gól a tak ďalej, alebo niečo zaujímavé, tak on sa pýta kameramana, kde to je, on povedal, na štvorke, lebo on tie zábery si tiež tak čísloval. No a potom, keď sme už to strihali, tak keď sme k tomu išli, tak sme si dali štvorka, peťka, šestka, osmička a mali sme takých, čo ja viem, lebo každý ten záber nebol dlhý, to sme mali takých 10-12 klincov obsadených a z toho sa to potom ten film sa zobral a sa to zlepilo s takou cvakačkou, to už tie strihačky vedeli. No a to potom sa zlepilo a bol z toho šot. Ale to ešte nebolo nič, to ešte bol len začiatok. No potom sa to musí ozvučiť, potom sa to musí aj akože načítať. Zaujímavé, že my v tých začiatkoch, lebo ja som externe tam byl asi rok, ale nastúpil som 1. februára 1972 do interného zamestnania, predtým som učil na gymnáziu. No tak škoda, lebo ja som skončil telesnú výchovu a zemepis na FTVS. a už keď som to mal, ja som chcel ísť do televízie už na strednej škole. Ale už som to chcel, reku, aspoň rok, dva to skúsim a potom pôjdem ako do tej televízie skúsiť. Aj ma to bavilo, bol som triedny. No a dokonca, takže keď som ich už chytil v tom 69., tak dva roky aj niečo som ich mal ako triedny. No a v televízii boli takí grandi, že mi že mi dovolili, že budem tak robiť, že lebo ja som chcel s nimi prísť až tej maturite. No. Čiže ešte nejak, ešte ten vlastne tretí ročník a štvrtý. No, to nebolo ano. také hrozné. No len, že direktor sa urazil, že z takého to bolo akože jedno z najlepších gymnázií v že ja z takéhoto gymnázia odchádza medzi tých, pán kolega, medzi tých komediantov. No tak, ale som ho že však tam nie sú všetci komedianti, ale že je tam aj kopec šikovných, múdrych ľudí. No, tak on mi to skrátka nedovolil. No. Nedávno sme mali stretnutie. Z <laughs> stretnutie toho gymnázia? Sme mali, prosím? Z toho, gymnázia toho gymnázie, Oni mali stretnutie uh -huh. po 50 rokoch. A nejak si na mňa spomenuli, tak ma tam pozvali. Tak boli sme tam niekde v centre Bratislavy, v, v také reštaurácii. No, pozvali nás dvoch. Ten bol ešte trošku mladší odo mňa, lebo my sme jediní žijúci z tých profesorov. Pozvali by aj via ja, aj ten triedny, čo to po mne zobral. Tak fyziku učil, takže on už bol taký starší, keď išiel do triedy, tak zaklopal vždy, aby tam stichli aby skrátka, že ide, ide fyzika. No takže už len to a už všetci sú dôchodcovia, ja. ja teda tiež, no, alebo medzi nami bol, čo ja viem, ja som taký mladý nejako skončil, tedy to tak bolo, že oni boli o takých 6-7 rokov starší odo mňa. No a ja som na tej škole učil teda len tých 2,5 roka, ale tam zaujímaví ľudia chodili, treba aj Osuskeho som učil, mm -hmm. Peter, čo je teraz poslanec, aj kandidoval na prezidenta. Jožo tam chodil aj s vašom patejdlom, ale oni, keď som ja nastúpil, oni to mi len vašo, keď sme dávno spolu, kde si boli, hovoril, že som ich reku, ale áno, že súploval som. keď, keď aj súplová, treba, niekto chorý, no tak tam väčšinou ten súplujúci profesor príde, a len im, povie, aby veľmi ne, nekričali a nelomozili, ale že to nejako, už vydržíme, každý si robil, čo chcel, tak tak som im párkrát suploval, elánovcom teda, no. <hý> Takže teraz sa dostanem k tomu, čo si sa pýtala vlastne, že teda, že kam, chváli... sa to posunulo? kam sa to posunulo, no posunulo sa to tak, že už sa nerobí na kamery, ale na digikamery a už aj na také kamierky, ako máte tu. Lebo ja som kedysi bol, najvyšší kopec, čo som vyliezol, sú Risy. Teda v Tatrách a to ako mladý redaktor <laughs> ma tam, lebo kedysi Lenin tam vraj vyšiel, nikto nevie, či vyšiel naozaj. Ale po mládež na Rysy, takže to bolo to, kedy bol, to bola, my tomu hovoríme, ale to platí dodnes takým reportážam, čo ako vedenie nám nanúti, alebo nejako, že treba to urobiť, aj keď sa nám to treba veľmi nepáči, tá akcia športová, nemáš takú hodnotu, ale tomu hovoríme, veď to poznáš, povinná jazda. Čiže povinné jazdy boli vtedy výstup na rysy urobiť a vtedy bol predseda vlády Peter Colotka, mimoriadne múdry človek, inak a on musel tiež na tie rysy vy, samozrejme, a ja s Milanom Vanekom, kameramanom, sme museli s ním a celou to výpravou, lebo na vrchu cholku rysov som urobil stand -up. Skrátka, ten stand-up. To je stand-up, taký, klačostap, klačo, lebo to sme stáť tam nemohli, to až bolo hore, tam toľko miesta nebolo. Čiže zmenilo sa všetko ale aj šport sa zmenil veľmi. Takže to, čo kedysi stačilo na to, aby sa niekto dostal do finále, tak dnes to nestačí, že sa ani nevie kvalifikovať na majstrovstvá sveta, treba z nejakých skokan do výšky. Takže všetko išlo dopredu, uvidíme, kde sa to zastaví. Ja už hovorím, že v atletike to bol šport, ktorý som začínal, lebo nikto to nerobil v slovenskej televízii. A ani keď to robili, tak to nejako nešlo. A ja som prvý absolvent fakulty telesnej výchovy a športu v celom Československu, ktorý sa uchytil ako reportér, teda komentátor a teda redaktor televízny. Takže ja som prvý, už ich je viac samozrejme, druhý bol potom Štepán Škorpil ktorý doteraz, a on je o rok starší ako ja, doteraz e, komentuje atletiku a veľmi dobre, aj všelijaké iné športy v eurošporte, teda tá česká verzia, ktorá je, ktorá je v Prahe. Ináč sme to chceli aj my, tá naša staršia partia, keď sa to tu všetko zmenilo a to, tak to sme chceli aj my. E, tú slovenskú verziu, takú, to isté sme chceli, ako v Prahe nás predbehli ale nenašli sme takého nejakého sponzora, bohatého človeka, ktorého zaujíma šport, že by do toho, lebo do toho bolo treba investovať peniaze a to sa, dnes sa nedá nič bez peniazy robiť. Nič. Nie len šport, ale ani televízia samozrejme. No, takže takto boli tie začiatky, ale tak sme všeličím možným prešli. Fakt je ten, že dnes už je to zdigitalizované všetko, že všelijaké tie veci, ktoré sa kedysi robili tak trápne. Tam bolo proti televízii, my sme boli ako je Tatra, potom tam aj vedľa bolo kino pohraničný kedysi. Teraz už tam, myslím, nejaká Astorka tam aj hrávala, divadlo. No a tam je z televízie ministerstvo kultúry, nie, tak tam. A Takže my sme, my sme, keď sme robili treba z góly body sekundy, tak tam bolo treba dať aj rôzne titulky. Či na ľudí, ale hlavne výsledky, basketbalová liga, mužov, žien, futbal, hokej. A tam to muselo byť napísané, že Slován s Trenčínom výsledok. Tak my sme hovali, že dobrý človek. Oproti tej Tatre bol obchodný dom Kamzík, to už nikto ani nevie, Karol Jokl, náš legendárny, geniálny futbalista, jeho manželka tam predávala v športe, tak tam mnohí chodili do toho obchodného domu len kvôli tomu, aby si ju pozreli, nielenže Jokolová žena, ale to bola jedna krásna žena. No, to len tak, na okraj a tam bol na obchodnom oddelení, neviem ako sa volal, ale to bol grafik, ktorý, ale on, on mal také rysy veľké, také tabule celé a on už prišiel pripravený s tým, že tam mal, tú mostru tam mal, mal mm -hmm. tam, že Slován Trenčín, prvá hokejová liga a on len keď prišiel k nám a to rukou všetko robil s takým špeciálnym, on tam dokreslil 4-2. Mm -hmm. A toto všetko robil a to sa potom dalo na taký stojan v tom štúdiu, keď som ja čítal tie góly body a tomu sme hovorili dvojexpozícia a tam bol asistent produkcie, ktorý bol pri, tej, pri tých tabuliach a keď som ja prečítal ten hokej, tak sklopil to, to zahodil a už tam zostala druhá liga hokej. Takže toto, tak takto sme robili tak titulky, fungovalo. ktoré sa dnes akože robia. No, dnes už sa to robí úplne všetko, všetko ináč, ale um, niekedy si spomenieme s tými staršími kolegami na tie začiatky, že to boli také pionierské časy. Inak sa tomu hovorilo, tomu tej vani, takej s tou látkou a s, tým, s tými háčikmi brúnskovej nohavice. To bola taká, neviem čo robila, taká dáma v televízii, ktorá bola takej, takej širšej postavy. No, čiže to, ako podľa toho sa to tak nazvalo, ale... Trvalo nám to dlhšie, samozrejme, všetko, takže teraz sa to, sa to, to po trase pošle zo štadiona mm -hmm. a hneď sa to môže a zo začiatku my sme nesmeli čítať tie šoty, ktoré sme si urobili. Aj som si ho napísal všetko, ale museli prísť, to sa nesmelo, museli prísť profesionálni speakers z rozhlasu. Ivan Balaj a mnohí pán Fábri a mnohí, ktorí mali hlasy ako zvon. No a tí nám to chodili akože načítať, to sa muselo najskôr akože odskúšať, to sa, viete, to, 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 vieš, to by sa, to by, to by bol, to by bola komédia. Mm -hmm. To sa muselo natrénovať, lebo ten balaj nevedel, čo tam, on to musel si prečítať, robil si také čiarky toto, aby to, tie vety skončil, bodky, diakritika, všetko, aby bolo, no a on to potom si načítal tam a potom to, a tam bol so stopkami taký, taký, ozvučovateľ, pán Igor Wasserberger, ktorý je dnes, myslím, že zomrel, to bol jeden vedátor údobnej branže, úžasne vzdelaný človek, tak, tak si tak chodil aj niečo prirobiť, takže ten, alebo Dodo do Šošoka, je to bubeník úžasný. Ten tom tradicionál, že se hrával, ale už dávno, dávno zomrel, teny sme spolu hrávali, takže on tiež so stopkami a mal trebárs na kone, mal takú country muziku a na každý šport mal trošku iné, ale to muselo končiť bodkou. Keď to malo 1,27, tak tá hudobná zložka, ten podmas mal 1,27 a skončil sa bodkou. Tak to muselo byť aj celkom stresujúce. Bolo, ale oni to, to všetko boli, všetko to boli machli, to sa, to sa robilo rýchlo. A no tá, museli to samozrejme tú bodku urobiť aj redaktori, že v tom, keď čítali tie reportáže. Dnes nechcem povedať, že polovica, ale <laughs> možno taká, lebo tých televízií dnes veľa, aj rozhlasov, ale dovolím si tvrdiť, že tretina tých redaktorov, ktorí si čítajú svoje príspevky, tak tú bodku neurobia. Keď poviem neurobia, tak musím s tým hlasom ísť dolu, neurobia a koniec vety. Ale nemôžem mať neurobia, Neurobia. No, ale to sú také televízne naše prkotinky. No, no tak v podstate mladí ľudia sa môžu inó. od teba učiť množstvo vecí. No, a teraz to je ne... možno aj jednoduchšie trošku v rámci tej digitálnej doby, že keď sa pomýlia, idú opäť. Ale ty si to mal o mnoho zložitejšie v tých začiatkoch, určite. Ale čo ma zaujíma, že kedy sa vôbec u teba zrodila tá myšlienka, že ja chcem byť športový komentátor a redaktor, že to bol v podstate tvoj sen od nejakého 8 ročníka No tak 8 to mohlo byť a potom na tej strednej škole to tak dozrelo, takže ja som, mali sme televízor, samozrejme čierno ešte vtedy Ametist sa to volalo, taká malá, malá srandovná obrazovka, ale ja som všetko sledoval a pozeral som sa na všetkých tých, Karola Poláka, Oskarmana, Rudogalo, Dušan a ďalší, tí teda starší, ktorí sa ešte netušili, že oni teda v tom 72. že sa stanú mojimi kolegami. No a väčšinou som s Karolom Polákom som čas, lebo to mal náš šéf Tibor Donoval. On mal takú maniu, že to tak rok, dva nechá, lebo my sme po dvoch sedeli, po troch, po tých kanceláriách. My sme boli v tej Tatre, my sme boli až v tej streche. Uh -huh. Tam bol šport. A samozrejme, tam, bol, tam bola celá televízia kedysi, než sa presťahovala do Mlínskej doliny. To sme tiež všetci tam my, aj to, ten prechod som zažil, tam by sa dala kniha o tom napísať. No takže tam sa to tak robilo, že jednoducho on povedal remaštalizácia šéf po dvoch rokoch. A to znamenalo, že meníme miesta. Aha. On chcel taký vietor, aby bol, aby skrátka, tak, tak. potom som si sedol, sadol ja s Lackom, Polák s Telekým a tak skrátka. No a za dva roky, remašta, no ale my sme sa naučili lebo to bolo veľmi pracné z tých veľkých písacích strojov, tie svoje poznámky, archívy, všetko sme si museli pretriediť a predniesť do iných stolov. A potom sme prišli na to, že tak zoberieme celý stôl. Takže my sme tie stoly poprenášali a po nejakej hodinke už sme si mohli zdať nejaké pivo na oslavu toho, že sme remaštalizáciu absolvovali. Takže tam všeli, čo bolo. No. Televízia dnes je úplne iná, hovorím, tých televízií je veľmi veľa, ale aspoň si diváci môžu, môžu vyberať. Takže nejak od kedysi bol jeden program, potom pribudol ten druhý. A tí programoví pracovníci, že... Neuveriteľne, ako to... Ale to je doteraz, také chyby sa robia, že keď má niektorá šport, tak on chce vidieť všetko, čo sa dá. Mhm nie ako, že na jednotke je jeden šport, oni to tak a že išlo to o 16, išiel mimoriadný nejaký športový na jednotke a tiež aj na dvojke. A všetci tí programoví máchry, ktorí sa tak tvárili, hovorili, že nech si divák vyberie. On, vtedy sa ešte nedalo nahrávať ako teraz, uh -huh. že si to nahrám a pozriem inokedy. Ale že nech si vyberie, ale on si nechce vyberať. On chce vidieť aj ten futbal, aj ten iný futbal alebo volejbal, on to chce vidieť jedno aj druhé naživo, lebo nie je nič lepšie ako naživo. Ja veľa záznamov nepozerám, keď si niečo nahrám, aby mi niečo neušlo, ale a aj najradšej robím naživo. Áno. Lebo viem, že začneme vtedy a skončíme vtedy. A to je jedno, či sú to správy alebo prenos tam nie, každý sa dá odhadnúť koniec. Ale najmä tie spravodajské vieže, lebo tam, keď sa niečo nahráva, tak ako toto nahrávame, ale zatiaľ, akože nám to ide. Lebo keď sa nesústredí strihač, tak sa to musí zastaviť. V kamere sa niečo stane, tiež sa to musí. A potom relácia, ktorá má 30 minút, tak sme tam dve hodiny. Áno. A takto vie, že keď sa správy začnú o 19.00, tak 19.30 je po nich. A ja skrátka si môžem ísť po svojom. Čiže, ja Čiže také najradšie... čaro živého vysielania? Prosím? Čaro živého vysielania. Tak to, to, to sa nedá ničím nahradiť a to mám najradšie. A najradšie mám, keď sa, ale už sa to málo stáva, keď sa niečo stane. <laughs> <laughs> to mám rád, pretože... <laughs> Ako neočakávané. Áno, také niečo, že sa stane, ale to bolo v minulosti aj v tej Tatre, ešte keď sme boli, že jednoducho boli také, tie štúdiu musia byť silné svetlá, a oni sem tam praskli a to bola taká rana, že to ako od granát, kedy vybuchne a tam ešte a boli tam také pletivá za tým, pod tým, teda pod tými svetlami, aby to sklo sa nerozprsklo na nás a to by aj nás mohlo dorezať, čiže tam, ale to bola, to bola šupa, ako sa, ako sa hovorí to Pole vždy on bol z Ochštetna, z Vysokého a tú Slovenčinu si on držal, samozrejme, ako herec tak e, študovaný, e, tak ono, že keby som raz tak mohol pozahorácky komentovať, že to by <laughs> hroze a že povedal, že to byla šupa. Akože toto, no tak, ale nedožil sa toho, no aj keď teda šeličov si vyskúšal. No. Takže, no. ale niečo sa stane, musíš pokračovať ďalej. Áno, musíš pokračovať a nesmieš toto, a, alebo keď vyp a teraz, alebo že keď vypadne čítačka, alebo toto, šeličov sa stane a človek musí aj so všetkými vychádzať, zať, pretože čítačky, čo teraz všetci majú, tak to točí v reži, režisér väčšinou. Mm -hmm. Ale keď vás nemá nejak rád, alebo sa ti chce nejak tak za čo si tak odľačiť, tak buď zrýchli, alebo spomali. A to mm -hmm. je problém potom. To sa to skrátka, no... Ja som ich raz tak, aj keď sme v teatri začínali, tak som ich trošku tak, lebo oni to, ale to nebolo na schvál, to jednoducho bolo tak, že sa im to sa im to akože úplne zaseklo, ukazilo. keď sme začínali a ne, nešlo nič. No ale všetci majú samozrejme papiere a tam to musia mať, pretože to sa stane, že tá čítačka zkrátka zhasne a nie No a teraz čo? Tá to nemôže tam zo... A čo povie, že nejde nám čítačka, ja nič neviem, no tak by povedali, tak si vyber iné zamestnanie. A bol si no. stresa v takýchto situáciách? Nie. Alebo nie, nie. Si tedy, to Tedy to, to sme takí, že aj, lebo som trošku aj športovala, ten šport človeka naučí, vieš, aj takým reakciám Rýchlým. Koľkokrát som mal štúdiu takých športovcov a oni nie sú nikto zvyknutý rozprávať alebo nejak besedovať veľmi. Oni vedia hrať dobre ten futbal, aj ten hokej, ale na tom ihrisku, na tom mladí, oni sú profesori. Ale teraz prídu do štúdia niekedy, ale ja s väčšinou, čo som robil, sa dobre poznám, čiže bolo to také osobnejšie. Ale oni vedia, že idú do štúdia a ja každému poviem, že to je naživo, aby vedel, tak on sa tak sústredí, ako keď ide, treba štartovať na 100 metrov, aby nepokazil štart. Čiže on sa tak sústredí a podá dobrý výkon. A neko chce, neja chce, lebo vie, že sa na ňo dívajú ľudia, že sa mu budú smiať. A on vie sa tak sústrediť, koncentrovať, tak ako ten tenista, keď nie je sústredený, tak ani nemusí hrať. Pretože tam skrátka tá koncentrácia sa vyžaduje v športe a v každom podstate a oni sa vedia skoncentrovať práve na tú debatu a výjdu von a si len tak vyfúknú, ale tam podajú veľmi, veľmi dobrý výkon. No, ale Aj ty sa to... musíš skoncentrovať na to, že keď tam máš nejakého hostia, ktorý možno nie je úplne verbálne zdatný, tak, tak dokážeš niekedy, po viesť no, tú tak Niekedy mi povedal, že ja som robil také relácie to mali nejakých, aj, aj hodinu to malo, také debaty, lebo, lebo to je najľahšia výroba, je zobrať dvoch ľudí do štúdia a debatovať o čom si. Tak to je najlasnejšia výroba v televízii, to sa dozaj teraz praktizuje, lebo tam len posadíš dvoch ľudí, alebo troch, alebo štyroch a budú sa vyprávať o skleníkových plínoch, alebo o neviem čom, ale tam to je to je to je skrátka ťažké, no. Ja keď... si Prepač. Čo si chcela? Môžeš dopovedať, ale chcela som ešte pri tej koncentrácii zostať, lebo tu potrebuješ mať silnú aj pri komentovaní rôznych športov. Na to musíš byť asi dostatočne pripravený, aby si to všetko odsledoval. Neviem, ktorý šport bol najťažšie komentovať. No, najťažšie sa robí asi atletika preto mi ju aj dali, lebo to nikto nechcel robiť. Lebo tam niekedy tých disciplín, taká pts tak tam ide jeden beh za druhý, medzi tým tam niekto skáče do výšky, niekto vrhá gulou, ďalší háde oštepom alebo kladivom. A keď sme dvaja väčšinou, tak my si tie disciplíny rozložíme. No a tak musím jedným okom sledovať aj to druhé, lebo keď mi kamera strihne nejakého štepara, tak ja musím povedať, že to je Honza Železný, ktorý sa chystá na tretí pokus a je v tejto chvíli na druhom mieste, lebo to si musím vždy tam zapísať. No boli to veľmi ťažké roboty, ale nakoniec sme sa naučili a robili sme to, ako sme, ako sme vládali. Mali, ja som mal archív, také karizbloky malé o každej disciplíne a tam som mal tisíc atlétov. Wow. To som si musel doplniť po olympiáde alebo po majstrovstve Európy halových a keď tam niekto urobil svetový rekord, tak to som si tam dal, že kedy ho robil, kde ja urobil. No a keď už sme išli na prenos, tak som si z tých svojich disciplín pozrel, čo som, čo som mal no a niektoré veci som si tam aj poznačil lebo tam nie je veľmi času keď sa musím venovať tomu behu na o 400 metrov a tak ako chcem tam aj aspoň tých troch uhádnuť ktorí dobehnú tak musím jedným očkom sledovať aj tie ostatné no my sme si pomáhali tak, že väčšinou nám dali sme im vždy nejaké peniaze zarobiť, bývali atléti reprezentanti ktorí stáli za nami a oni nám viedli tie technické disciplíny. A väčšinou Aha. boli dvaja, traja. A e, ja, keď mi strihli tam toho oštepára, tak on mi na takých tvrdších doskách, tak to mi to len spoza mňa, oni za nami stáli alebo sedeli, podal a ukázal mi, že to je železný tretí pokus. No a ja som to porozprával a potom som ďalej nejaké behy robil. Takže to je, to je také ťažké, no, že ono sa to... Ale on, že čo tá koncentrácia, to mi teraz tak napadlo. <laughs> to... a už sa potom budem venovať vážnejším veciam, že nebudem menovať, ale skrátka hokejisti Slovana získali, získali titul. Uh... Teraz už to bolo, myslím, už to, bol, už to bol slovenský titul, áno, no ale to už bolo dosť dávno, už tam ani ten tréner, nie, ani tí hráči mm -hmm. už sú inde. No ale som bol dohodnutý s funkcionármi, že skrátka po tom poslednom zápase, keď bolo jasné, že majú titul a že dostanú aj pohár tak prídu do štúdia, tréner s kapitánom. No a oni mali oslavy v jednej takej reštaurácii známej Vratislavskej. A to už bolo tak večer, takže už tam aj niečo pojedli, aj oslavovali niečo, si tam vypili. Tak došli teda vozaj takej povznesenej nálade do, do, štúdia, aj s tým pohárom obrovským. Tak sa ozpovedal, že páni za 15 minút, o 15 minút ideme do štúdia. A musíte zabojovať tam, si nikto nesmie všimnúť, že už ste trošku v takej nálade. veselšej nálade. <laughs> a poláhni sa, všetko bude. A fakt, keď sme začali vysielať, tak boli úplne triezvi. Porozprávali presne, ako sme chceli, aj ako oni, aj ako ja. A keď sme vyšli zo štúdia, znova boli pod parou. Aha. Takže také, toto urobí tá Kamera, koncentrácia a, a strach z kamery a z <laughs> divákov, ktorí by si to mohli, mohli všimnúť. No. Ano, a ty si bol na 8 olympiádach, 8 ich bolo? No ale? tak na 4 letných, 4 zimných. No a keď sa hovorí, že politika by sa nemala miešať so športom, tak ona sa už mieša strašne dlho. A tak sme došli o Los Angeles na jednu olimpiádu, pretože do Moskvy v 80. roku nešli Američania a mnohé tie západné krajiny kvôli tomu, že Rusi boli ako v Afganistáne a oni im to potom vrátili na Los Angeles, že tam zkrátka nešli socialistické krajiny, ale myslím, že Júhoši tam boli a Rumuni. Čaušesku tam poslal aj tam tí Jugoslovania, takže tí tam akože... A my sme o to došli, tak by som mal 9. No. 8 olimpiad to je slušné číslo, aj tak, aj keď ich nebolo 9. Hej. Ale ktorá bola pre teba taká najpamätnejšia? Na ktorú rád no spomínáš? tak vždy prvá. A ešte by som povedal aj tá posledná, lebo tá prvá bola letná 76 v Montreale. To bola moja prvá olimpiáda. A to bolo niečo úžasné, pretože do Kanady sme prvýkrát som letel ako cez more a bolo to, a oni sa snažili to urobiť ako, ako, najlepšie mohli. Bol tam krásny štadión, no Tonotkáč už nebohý tam vyhral zlatú medailu v šprinte, a vyhral to bol taký Morelon, taký, taký Francúz, ktorý bol nesadnásobný majster sveta, ono tam porazil, takže to bolo niečo úžasné. No Fája Mračnová bola štvrtá z skoku do výšky, mm -hmm. takže to nikdy nechcú oni to štvrté miesto, radšej šiesté, ale štvrté, lebo to, to je len mrzí, kúsok že? od medaily, mm -hmm. takže, to, to ako, takže to bola taká e, veľmi pamätná pre mňa. No a tam sme robili, a tam sme boli, tam sme traja robili atletiku, nelen Franto Štefan, taký môj kolega, už žiaľ tiež nežije, aj keď bol o rok mladší, vyučený čašník z Mariánskych lázní, takže, ale on robil tam už tak ako ja. A Karel Mikiska, to bol legendárny komentátor český, ktorý robil hlavne krasokorčovanie, ale mal rád aj atletiku, tak nám na môže kľúci, ja už to akože ešte, ešte naposledy, akože už potom to budete delať vy, akože tie ďalšie. Takže tam aj náš Tibor Donoval tam bol ako, ako vedúci výpravy. No tak sme, a vieš, že to bol Edwin Moses, to bol taký vynikajúci americký prekážka na 400 metrov, svetový rekordér. A keď už, to, keď už tak bežal, tak on mu hovoril Mojzes. On je Moses, ale on hovoril Mojzes. A ja som ho vypol, reku, šéfe, on sa číta Mojzes. Jo, a vy máte tak, taký skladateľ, že Mojzes taký, no, to vedel, akože no áno, ale toto je rekvíny, tak sa potom zapola, a už, už, to išlo. <laughs> Takže to také všelijaké príhody prináša. No a taká, čo si ešte pamätám, pretože to bola, a to už je tiež dosť dávno, 94 to bolo v Lillehammeri v Norsku, kde sme mali <clears throat> úžasné hokejové mosto napríklad, aj keď ja som hokej teda hrával ešte aj ako dorastenec, možno proti Nedomanskému, keď on bol v Hodonine a ja v Skalici, kde som maturoval, ale my sme, Peter Šťastný, tiež legendárny náš hokejista, bol kapitán, Julo Šupler, tréner, takže to bolo už v podstate v tom 94., čiže už to bolo Slovensko, po prvý krát na olympiáde. takže to bolo, a my sme hrali krásny hokej, krásny hokej. Toti nori, my sme mali všetci, všetky výpravy, aj komentátori, aj športovci, mali také bundy, rovnaké v televízii, teda sme mali s tými odznakmi slovenskými, všetko, ale keď videli, že je slovenské, že sú to Slováci, tak hovorí, haky, teda, že hráme ju, aj sme hrali, pokým sme nenaťabili na Čechov. A oni nám, tuším, násvukali, no hrozne. Tam skončil, ja som myslel, že budem mať medailu a mal som teda voľný deň, tak som sa išiel pozrieť na mm -hmm. hokej. To bol štadión, ktorý bol v skale. Neuveriteľné tí nory, čo tam porobili. Oni to mali ako taký, taký bunker proti atomovi, že tam tí ľudia, keby e, došlo k najhoršiemu, sa tak sa môžu skryť. Čiže tam boli také skalné výčnenky pri tých tribúnach, no úžasný štadión. No, ja som tam bol jediný Slovák, pretože všetci niečo robili a boli aj ďalší Slováci, ale tí postupne, keď sme dostávali góly, tak sa tak vytratili, aby sa im nesmiali. A na mňa si nedovolili, lebo ja už aj vtedy som tam taký starší bol oproti tým, tak mňa tak nechali v pokoji dopozerať, ale teda dostali sme takú nakladačku tam a tam sa skončili naše... Tam aj Šatan bol, mal 18 rokov, prvá jeho olimpiáda a bol náš najlepší strelec. Tak tam, kde sme možno mohli mať medailu, nakoniec sme skončili zlé, no ale bolo to preto také, lebo najmä v zime trónia tým olimpijských hrám to klasické lyžovanie. Mm -hmm. Behy a prípadne skoky a samozrejme aj krasokorčilovanie, ale behy na lyžiach to je v Norsku národný šport tak tam oni treba, keď boli bežecké disciplíny a to už predtým sa vedeli, tie trate, kde sú, tak oni už deň predtým už tam mali stany a to bola zima. Stany, ohne, tam si varili, jedli, pili, nie, aby vydržali, aby ráno mali čo najlepšie miesta. Tam. Takže oni prežívali tú olimpiádu úžasným štýlom. No a oni skrátka sa tak tešili a tak fandili, že to sa prenieslo potom aj na divákov celého sveta, ktorí tam prišli a samozrejme aj na pracovníkov médií. Takže na Lillehammer každý rád spomína, pretože to bola taká ako taká rodina, taká domáca olimpiáda. Pretože tie ďalšie, čo prišli a ktoré ešte len budú prichádzať, tak tam už je to čoraz viac peňazí, do toho ide každý šport, ktorý nejaký vznikne, nejaký nový. Každý sa chce dostať na Olympiádu. Takže potom už je tam toľko športov, že už to je až taká presila, ale to ja do toho zasahovať nebudem. A aktuálne do ktorého slovenského športovca ty tak vkladaš nádej, že môže to ukázať? Ja teraz v tom Paríži. <laughs> no tak... Neviem. Možno, lebo to je letná ako Olimpiáda. Možno strelci niečo dokážu. Neviem, pretože slovenský šport ide dolú vodou. Nikto to nevie zastaviť. A tak ako kedysi, tie medaily sme pravidelne najmä z tých letných športov, z toho vodného slalomu, tí naši Martikánovci, Hošornerovci. Takže pravidelne vozili medaily nielen majstrov z majstrovstiev sveta, zo svetových pohárov, ale aj z olympijských hier. Tak teraz už je to poskromne. A keď budeme mať jednu, dve medaily, tak asi budeme všetci spokojní, ale ťažko sa k nej budeme dostávať, pretože hovorí, aj keď tie elitné športy olimpijské majú podporu štátu a tak ďalej, samozrejme, to, to, to tak je. Ale inak ten šport trošku nám tak pokrývkáva. Nechcem, že úplne dolu vodou, a, alebo že stagnuje, ale nie je to dobré a neviem, či sa to v ďalších rokoch výrazne zlepší. Tak počkame si na Olympiádu v Paríži 2024, ako dopadne. O tebe viem, teda, že ešte stále aktívne športuješ, chodívaš si zahrať tenis. No tak už len, kedy si som futbal hrával, a ako dorastenie za junior za Slován Bratislava, potom som išiel na vojnu do Červenej hviezdy, tam sa tvrdo trénovalo, tam som si zranil chrbát. A musel som s takouto aktívnou činnosťou skončiť. No a to bolo práve vtedy v lete v 68., keď 21. augusta prišli Rusi. A bolo definitívne povšeličom. všeličom. Mm. E, Nie len po takej slobode väčšej, ale aj v športe boli problémy. Ale ja už som vtedy musel s tým aktívnym športovaním prestať kvôli zdraviu. No a potom, keď som sa trošku vystrábil, medzi tým som chvíľu učil a teda dostal sa do televízie, tak po nejakých pár rokoch som začal sa už trošku hýbať. No, mohol som si aj futbal zahrať, ale to len tak s kamarátmi v telocvični, ale nemohol som 5 krát dvojfázovo trénovať. No a keď som mal 30, dal som sa na tenis a to ma drží už teda tých 47 rokov tak nech ti to vydrží čo najdlhšie, aby si ten tenis mohol hrávať. Nech te to teší a nech ťa te zároveň teší do budúcna aj televízna práca. Verím, že v televíznom svete zostaneš a teším sa, že si prišiel do relácie téma s Martinou Komiso. Ja si myslím, že to by bolo na 5 hodín, možno aj celý deň rozprávať o tom, čo všetko si pozažíval, ale také najdôležitejšie veci sme asi spomenuli. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na vás opäť na budúce v téme s Martinou Komiso.